Myslím si, že s tou pravdou ďalej zajdete ako s tou lžou. Ten, čo nevraví pravdu, tak skôr sa zapletie do tých sietí nepravd a je to už potom horšie. Tak ja som bola tak aj v tom vychovávaná. Nemôžem vraviť iné a nemám sa do čoho ani zapliesť, lebo vravím len to, čo je pravda. Akože to, čo som zistila a stále myslím si, že nikde by ma nemohli nájsť, že vždy s čím som vyšla od samého začiatku, hovorím to, takto sa to stalo a takto je to. Cieľom tej kontroly je dospieť k určitému cieľu a dospieť k náprave. Išlo mi o tú nápravu. A tak aj v tomto vlastne by som bola potom ako keby porušila to svoje ego tej kontrolórky, že vlastne, že som sa nahala zahnať do kúta. Pani Lapinová pracovala ako jediná kontrolórka v Národnom lesníckom centre. Pracovala niekoľko desiatok rokov na tejto pozícii. Za ten čas s ňou boli všetci spokojní. Všetci nadriadení boli spokojní, pretože svoju kontrolnú činnosť vykonávala naozaj dobre. Tak dobre, že si nevytvárala na pracovisku ani žiadne blízke, priateľské vzťahy. Kolegovia si ju vážili, ale mali pred ňou rešpekt. Dovtedy mne nebolo nič vytknuté za žiadnych, lebo však tam prebehli 9 riaditeľi, ja som bola sama len za tých 6 rokov, čo sme sa spojili ako Národné lesnícke centrum, predtým som robila v lesoprojekte a tam som sa za celú moju pôsobnosť niečím podobným nestretla, alebo tam, keď sa niečo zistilo, tak riaditeľia boli ústretoví, áno, snažili sa, aby sa vykonala náprava, nikto ma tam z niečoho, akože nebola som tam ako nutné zlo, ale ako kontrola, ako nástroj riadenia. Pri výkone svojej kontrolnej činnosti pani Lapinová okrem iného zistila nedostatky a nezrovnalosti súvisiace s jedným verejným obstarávaním, ktoré sa týkalo veci, keď to tak nazvem, označenej ako Forest Portál. Okrem iného medzi zodpovednými osobami, ktoré mali pochybiť, bol aj pracovník, ktorý sa medzičasom stal ale generálnym riaditeľom Národného lesníckeho centra. Pani Lapinová trvala na tom, aby sa táto kontrola dotiahla do konca. Odpoveďou bolo, že dostala začiatkom roka 2012 výpoveď, údajne z organizačných dôvodov a údajne pre svoju nadbytočnosť. Hoci, ako som už povedala, bola jedinou kontrolórkou pracujúcou na tejto pozícii a hoci podľa našej legislatívy Národné lesnícke centrum ako štátna príspevková organizácia musí zabezpečovať výkon vnútornej kontroly. Poviem pravdu, nečakala som to. Viem, že však je teda situácia taká, že môže hocikto čakať, že je zlá, ekonomická síce sa prepúšťa. Len viete, akože z toho dôvodu, že však som bola sám kontrolór, nikdy nič nebolo proti mne, hej, neboli žiadne zistené nejaké výpady alebo nejaké nedostatky, nebola som upozorňovaná, takže som tak brala, že tú robotu mám. Pani Lapinová však nielenže dostala výpoveď, ale následne bola naďalej očierňovaná zo strany vedenia Národného lesníckeho centra. Okrem iného napríklad boli na ňu podané 2 trestné oznámenia, obidve boli zastavené, pretože boli bezdôvodné. V obežníku, ktorý sa dostal ku všetkým zamestnancom Národného lesníckeho centra, vedenie uviedlo, že pani Lapinová ukradla dokumenty z prostredia Národného lesníckeho centra. Vyvesili tiež leták, ktorý bol dostupný všetkým zamestnancom, kde okrem iného sa zase spústa lží a klamstiev. Napríklad sa tam uvádza, ako nekvalitne a nekvalifikovane vykonávala svoju kontrolnú činnosť, hoci dovtedy žiadne výčitky smerované k jej kontrolnej činnosti neboli. Obrátila som sa na najvyšší kontrolný úrad, ktorý to postúpil na ministerstvo a tak postúpilo to, no len prišli do toho voľby, hej, tak som sa hneď zase obrátila na nového pána ministra s tým, že však mali v svojej tej predvolebnej takom programe ten klientelizmus, klientelizmu a boj proti korupcii. No bohužiaľ ani stadiaľ mi nič neprišlo, tak až potom som sa kvázi obrátila už na týchto pánov poslancov, čo majú výbor pre životné prostredie a toto a už až oni začali potom mi v tom tiež ešte dá sa povedať nápomocní. Pani Lapinová teda sa obratila na súd a
so žalobou, kde žiada určenie neplatnosti výpovede z pracovného pomeru. Však mi to bolo vytknuté aj na súde zo strany advokáta z druhej strany, lebo menili advokáta aj jedného aj druhého. Mi bolo povedané, že však koľky dostali výpoveď a nikto sa neozval. A zobrali to a odišli. No tak pani sudkyňa povedala, áno, tak ale má na to právo. Právo každý. Súd trvá už asi 1,5 roka a tá dĺžka konania je spôsobená okrem iného aj tým, že generálny riaditeľ Národného lesníckeho centra sa napríklad doposiaľ nedostavil na pojednávanie, zaslal iba písomné stanovisko a naposledy práve v týchto dňoch bolo doručené aj vyjadrenie, respektíve námietka zaujatosti, ktorú podal právny zástupca tesne pred tým, ako mohlo byť skončené toto pojednávanie. To znamená, že zase sa pojednávanie predĺží. Pani Lapinová v súčasnosti žije len zo sociálnych dávok a teda zúčastňuje sa na aktivačných prácach, aby nejakým spôsobom aspoň prežila. Možno, že som fakt taký bojovník od mladá, lebo ten život sa so mnou nehral od mladá, takže som sa to snažila prekonať, tak sa do toho akože odosobniť a s tou pomocou tých dobrých ľudí, ktorých som spoznala, priateľov možno takí, čo mi dovtedy ani by som ich, možno to boli aj bývalí kolegovia, ktorí s nima som sa bohvie ako ani nestretala a fakt podali mi pomocnú ruku. Tu svoju pravdu hájí doteraz. Hoci teda čelí nevraživosti, hoci čelí očierňovaniu od vedenia a očierňovaniu pred bývalými kolegami, napriek tomu si stále stojí za svojím. Viem, že možno, že nevyhrám, alebo respektíve, že to bude trnistá cesta, ale keď sa budeme všetci báť, tak toto nikdy neskončí, iba sa to bude nabaľovať a rozvetvovať.